mówię, Žižku. Ty kokso, ale... Co to tam je? Žiž, ale co by nestihol otvoriť? Ideme co otvoriť? To je pre Boha? A to mám mamičku. Mám musíš sám otvárať. Ale ja to neviem. To je tvoj nepovedal. No poď, pomôžeme. Ja. Ja, čo ti doniesol ten Ježiško, dávno? Čo to je? Pokladňa! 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 Jaj! To pokladňu ti doniesol? A pokladňa sa môže dielom. Takú pokladňu! To je čo pre Boha? Čo to bude? No ja som zvedavý, čo to bude. Ty krása, takú pokladňu. Nie, ukáž, aké je, ukáž. Takého. Ukáž. Takéhoto kovboja? Nie. Tak ty už budeš kovboj. A ešte čo tam je? Tak ešte tam máš, ale? Tato kovko ti donesol darčekov, ten Ježiško. Čo tam je? No ale išiel rýchlo na tých stánkach, dáde. Čo tam ti donesú? Huggy Buggy. To je Huggy Buggy? Huggy Buggy. A pištol. Aj pištol? Božečku môj. A ešte tam je veď. Poďme sa pozrieť. Čo tam bude? Neviem. Ty vole, tak ty bude v tom, že? Tak ja zomre. Tepláky. Tepláky. A my tu. Ty kaco, no ja som hotový. Ideme vyskúšať, čo ideme vyskúšať? Oblek? Kovbojský? Hej! No daj, ostaneme. Umiem vyskúšať. Tu je stela. Taký šeš. Čo je to? Ty kokso, tak on ti donesol čo? To je šal. Hm? To je šal? Hej! Ja, to je kovbojský klobúk. Ty kokso! Ty kokso. Yeah. Aj šatku má ako kovboj. Madonna mia, to ty budeš kovboj. A teraz idem kovboj. Toto sa tam, aha, pozri, tam. Tam vidí sa, yeah. Daj si aj klobúk, nože. Daj si aj klobúk, ukáž ľuďom, aký máš aj klobúk. Kovboj, počkaj, ti zaviažem, počkaj. Počkaj, ti zaviažem. Som ja kovboj. Počkaj. Ty už si riadny kovboj teraz. Áno. A teraz ešte čo to má? A daj mi pištu. Počkaj, vestičku dáme. A mám šuliku. Som zvedavý, či mám šuliku. No? Som zvedavý, či mám šuliku. Akú šuliku? Ty vole. Šuliku. A ešte aj nohavice máš kovbojské. O to celú ľudia množe, aký si kovboj. A kde mám ešte pištol? Tu je pištol. Ale som tu kovbojský. A to tu máš kovbojský. No tá to máš tu kovbojský v izbe. Tá ty máš ešte aj gate kovbojské, to ja zoberiem. Také gate? Hej. Ty vole, tá to čo za gate? Ty kokso, to ja som to ešte nevidel. Tak to čo zagáte? Ty vole! Tak ty si čistý kovboj teraz už. Teraz už si kovboj. A to čo? No ukáza teraz, tam. Nože, ak vypadáš, pozri. Ijaj, choď, poď ďalej, nože, aby ti videli nohavice. Ty vole! Tak ty si... A choď si zobrať z izby ten pištol. Kovboj, pozri, tak týto pištol tu máš kovbojský. Tu je kovbojský, tento. Tu je kovbojský. Tu je pravý kovbojský.
Tento, tieto dva sú kovbojské. No choď ukáž sa ľuďom, aký si kovboj. Ukáž sa ľuďom teraz, aký si kovboj. Poď ďalej, aby ťa videli celého, aký si riadný kovboj. A urobí bum, bum, bum. Ujoj, taký kovboj. To je zabiják. Pôjde sa ukázať mankovi, aký si pešák. To je zabiják. A pokladňu budeš aj pištola, ešte aj hady bagy? To je zabiják. Tak toto sú dadové darčeky, čistý kovboj mi je ono. Hady. To je konečná.